Priatelia, dnes je jeden z tých dní, ktoré by si mal človek zaslúžiť. Je naozaj nádherný, slnečný, jarný deň a ja sa veľmi teším, že ho môžem prežiť na rybách a teším sa z toho, že som si dnes okrem svojej rybárskej výbavy pribalil aj kameru a vy ho môžete prežiť spolu so mnou. Poďte sa teda pozrieť, ako sa mi dnes bude dariť. Pri vode som len tretíkrát, je to moja len tretia vychádzka, napriek tomu, že v kalendári je už druhá polovica marca. Na niečo také som nebol zvyknutý, na ryby som chodil pravidelne, aj niekoľkokrát do týždňa a jediné, čo ma mohlo zastaviť, bola zamrznutá vodná hladina. Tento rok je však iný, je akýsi zvláštny, pre mňa teda zvláštny, ale tak príjemne zvláštny, musím si na to zvyknúť. Záujem o produkty Method Feeder Farms je tak veľký, že nemám čas chodiť na ryby. Za čo vám chcem hneď v úvode tohto filmu veľmi pekne poďakovať. Ďakujem za dôveru, ktorú vkladáte v domácu slovenskú značku Method Feeder Farms, ktorú si už obľúbili rybári aj v okolitých krajinách, ale aj v mnohých iných európskych krajinách. A to je ten dôvod, prečo mám na ryby čoraz menej času. S úsmevom hovorím, že mal som koníček, spravil som si z neho povolanie a už nemám koníček. Ale je to len s úsmevom. Ja naozaj som rád a som vďačný za to, že môžem robiť to, čo ma baví, a teším sa z toho, že Method Feeder Farms chytá nie len mne, ale chytá aj tisíckam spokojných zákazníkov naprieč celou Európou. Dosť bolo rečí, poďme spolu uloviť prvú dnešnú rybu a postupne si v tomto, ale aj v následujúcich filmoch, ktoré budú naprieč celou sezónou postupne pridané na náš YouTube kanál, poďme si teda predstaviť to množstvo noviniek, ktoré sme v Method Feeder Farms pre vás pripravili. Skôr ako si predstavíme miesto, kde dnes lovíme, montáže a krmenie a postupne aj niektoré zo spomínaných noviniek, chcem vás hneď v úvode tohto filmu veľmi pekne poprosiť, aby ste podporili moju tvorbu na YouTube. Vás to nič nestojí a mne to veľmi pomôže, preto budem veľmi vďačný, ak sa teraz hneď prihlásite na odber YouTube kanála Method Feeder Farms a odmenou za to vám bude, že nezmeškáte žiadny nový film z našej dielne. Tak šup, odber, like a ideme chytať ryby. Bez pochyby jedným z najdôležitejších faktorov pre úspešný lov rýb je počasie. Bolo toho už napísané množstvo a povedané mnoho. Ja sa nejakým spôsobom nedržím takých tých nepísaných pravidiel o tlaku vzduchu alebo o tom, či prší alebo svieti slnko, či fúka taký alebo onaký vietor. Ja, priatelia, chodím na ryby vtedy, kedy môžem a vtedy, kedy mám čas. Niekedy sa im chce viac, inokedy menej, ale zvyčajne sa mi podarí uloviť nejakú tú peknú rybku a poteším sa aj z menšieho množstva úlovkov. Pre mňa je dôležité to, aby som bol pri vode. Ak si však rozmeníme na drobné to, aké je dnes počasie, je polooblačno, fúka severný vietor a je okolo 10 stupňov Celzia. Môj priateľ pred pár dňami meral teplotu vody pri dne a mala niečo málo nad 10 stupňov Celzia. Všetko by teda malo naznačovať tomu, že ryba by sa mala začať intenzívne krmiť a mala by naberať stratenú energiu po zime. Ale dnes, keďže teda prvé jarné lúče začínajú prehrievať postupne vrchnú vrstvu vody, predpokladám, že najaktívnejšie ryby budú s pribúdajúcim večerom. Je zhruba 15 hodín popoludní. Ja teda predpokladám, že najkrajšia časť dnešnej rybačky ma bude čakať medzi 17. a 18. hodinou, ale ako vždy hovorím, sú to len ryby
a oni rozhodujú, kedy, ako a na čo. Poďme si predstaviť koncovú montáž a krmenie, kým sa vo vaničke nezačne trepotať prvý dnešný úlovok. Na dnešnú rybačku som sa poctivo pripravil už doma, nechcel som strácať zbytočne čas, ktorý mám vyhradený na lov, a preto som na svoje navijaky namotal takýto čierny feederový vlasec Šok. Dnes budem používať takéto krmitko typu Quick Change, z ktorého si viem tú kovovú časť v prípade potreby vymieňať za rôzne gramáže, ale verím, že to nebude potrebné. Vybral som si najľahšie 30 gramové krmitko s takouto teda dlhou tyčkou. Medzi tú čapičku na vrchu krmitka a samotnú plastovú trubičku som si na vlasec navliekol takýto gumový stoper veľkosti L. V minulej sezóne sme mali v ponuke len jednu veľkosť. Túto ponuku stoperov sme rozšírili o ďalšie dve, čiže dnes nájdete v našom portfóliu stoper veľkosti S, M a L. Ja som teda použil ten najväčší, pretože sa mi najviac hodí k tomuto krmítku. A celý význam toho som už spomínal v niektorých predchádzajúcich filmoch a názorne vám to predstavím na zostrojenej koncovej montáži. Keďže my, nechcem povedať, že už postarší ľudia, ale začínam postupne aj ja mať problém s očami a s rukami, a preto, ak som niekedy neveril hotovým nadväzcom a pre mňa bolo dobre len to, čo som si vlastnoručne uviazal, postupne posledných pár sezón používam naozaj fabricky zhotovené hotové nadväzce, ktorých kvalita nielen u nás, ale aj v iných firmách, ktoré ponúkajú takéto nadväzce, sa oproti minulosti výrazne zlepšila. A dovolím si tvrdiť, že sú len minimálne rozdiely medzi tým, či si uviažete svoj nadväzec sami, alebo použijete hotový. Je to však každého vec, každý nech si chytá ryby tak, ako mu to robí radosť, ale ja teda používam hotové nadväzce. Dnes som si vybral takýto, veľkosť 10, ktorý obsahuje 7 mm návnadový osteň, na ktorý dnes budem rybám ponúkať 7 mm popku príchute jahoda. No a čo sa týka krmenia, tak to sa skladá z dvoch druhov. Jednak som si zalial iba s vodou 2 mm malé peletky a potom som si pripravil aj takéto Premium Action peletky príchute jahoda, ktorú budem dávať vlastne ako vrchnú vrstvu na krmítko. A na vrch celého tohto koláčika, ako tomu niekedy hovoríme, nanesiem ešte Method Gel rovnakej príchute jahoda. Verím, že táto kombinácia bude dnes rybám chutiť. Poďme si to ukázať aj názorne. V tejto úžasnej jarnej kulise pučiace stromy, kvitnúce, štebotajúce vtáky, občas preletí prvá včielka na prieskum terénu, stromy pučia, ak chvíľku prestane fúkať vietor, je doslova počuť, ako sa otvárajú na nich puky. Je to úžasné a tá vôňa jary všade navôkol. Takže v tomto nádhernom prostredí vám teda ukážem, ako mám zostrojenú svoju koncovú montáž. Ako som spomínal, krmitko o váhe 30 gramov. Tu je spomínaný stoper pred gumičkou navlečený na vlasci. Celý význam takejto montáže spočíva v tom, že moja montáž je polopriebežná. Ak ryba vytiahne krmitko, tak to zostáva visieť na vlasci a o váhu krmitka sa mi ryba nevyreže. Pod krmitkom mám Quick Change, ten väčší, no a teda v ňom mám zavesený hotový nadväzec, na konci ktorého mám 7 mm popku priťaženú malým bročkom. V praxi to vyzerá takto.
pozorný divák si určite všimol, že všetky produkty, ktoré vám dnes ukazujem, už sú v krásnom novom dizajne, v novom obale. No a čo sa týka teda krmenia, tak mám tu teda takéto 2 mm peletky a action peletky, teda tie farebné, jahodové, o ktorých som pred chvíľkou hovoril. A celé si to naplním do formičky na 2-krát. Najskôr teda tie čierne 2 mm peletky zatlačím poriadne do krmítka. Tak. No. A teraz si dám na dno krmítka maličkú vrstvu action peletiek, do ktorej umiestním popku a celé to zatlačím opäť do krmítka a vznikne mi takáto krásna, farebná, voňavá, dvojvrstvová babovčička, na vrch ktorej nanesiem malú vrstvu metód gelu rovnakej príchute. No a celé to vyzerá takto, vonia to nádherne, vyzerá to famózne, už len aby sa to páčilo aj rybám. Nahodím a počkam si na prvý jarný záber. Tak, prvý dnešný úlovok je vo vaničke. V papulke mu krásne svieti oranžová popka. Šupík niekde okolo 3-4 kg. O chvíľku ho zdvihnem, ukážeme si ho v plnej kráse, ale chcel som vám ukázať, že až pokiaľ mi vycestovalo krmítko, zdolávanie ryby s uvoľnenou záťažou, ktorá rybu neťahá ku dnu, je úplne o niečom inom. Tá ryba sa správa pokojnejšie, to zdolávanie je o mnoho jednoduchšie, ryba viac pláva pri hladine ako pri dne, vyhýba sa teda mnohým prekážkam, takže určite odporúčam takúto zostavu. Poďme si ho pozrieť v plnej kráse. Tak priatelia, tu je prvý dnešný úlovok. Šupík s pekným brúškom po zime. No poď. Nie je veľmi fotogenický, ale verím, že ho presvedčím. Takže krásne prezimoval, drobné ránky, s ktorými sa určite teraz na jar vysporiada. Pravdepodobne už niekedy bol na háčiku, pretože na vrchu má trochu roztrhnutú plutvu, ale nič tejto rybe nebráni, aby žila ďalej, pretože ja ju veľmi rád pustím naspäť. Verím, že podobné ju bude čakať aj od rybárov, ktorí sa z nej potešia rovnako ako ja. Takže tento šupík štartuje dnešnú rybačku. Pozerám, že na druhom prúte už sa chveje špička. Rýchle ho teda pustím a pozrieme sa. Verím, že na ďalší úlovok.
že budem dnes loviť ryby iba v termotričku. By ma ráno ani vo sne nenapadlo pleskáč. Na druhom konci je pleskáč. Chcel som tým povedať, že ráno bolo 4 stupne, v noci pršalo. Vyzeralo to na chladnejší deň, ale ako prestal fúkať vietor, na tom slniečku je veľmi príjemne. Uvidíme, čo to povie večer. Opäť ďalší pleskáč. Pleskáče nabehli na krmivo, ale sú to pekné ryby, atakujúce hranicu 2 kg, takže na nič sa nesťažujem. Po dlhšej zimnej prestávke je to skvelé. A tento, priatelia, už aj s neresovými vyrážkami, predstavte si, pláva ku mne. Divný záber. Pekne rozbehol ku brehu a opäť pleská. Tak, podobný scenár som aj predpokladal. Verím, že s pribúdajúcim večerom sa mi opäť podarí oklamať pekného kapríka, kvôli ktorým som sem hlavne dnes prišiel. Ale ako som spomínal pred malou chvíľkou, po dlhej zimnej prestávke som vďačný za každý jeden záber. Tento bez vyrážok, ale postupne svadobné hry určite presvedčia aj tohto fešáka, aby sa prezliekol do vyrážok. Znie to zvláštne, a aby sa začal ako jeden z prvých rozmnožovať. Vyskočil kúsok, taký delfín. Takže náladu mám skvelú, ryby berú, počasie ako z rozprávky, je to fantázia dnes. Pavúčik mi práve preliezol cez objektív, takže tá príroda sa naozaj úžasne prebúdza a opäť začal si tam robiť pavúčinu. Tak, tentokrát prišiel záber i hneď po nahodení. Ako som v stojane došponovával vlasec, tak som pozoroval záber. Hneď som zdvihol prúd a ryba tam bola. A či to bude opäť pleskáč alebo menší kaprík, sa dozviem o chvíľku. Priznám sa, že som na pochybách. Na kapra to ide príliš ľahko, na pleskáča príliš ťažko, takže uvidíme, čo bude na druhom konci prúta. Buď teda malý kaprík alebo veľký pleskáč. Rybu som už pritiahol ku brehu a začíname s ňou manévrovať, pretože je to kaprík, pretože ako ste si mohli všimnúť, chytám na pomerne obťažnom mieste. Voda je totižto stupnutá a na výber som veľmi nemal. Je to v podstate jediné dostupné lovné miesto. Bobor tu spravil svoju prácu a popadané konáre sú vľavo vpravo a ja mám asi tak
10-15 metrový priestor, ale pekný lisec to je, v ktorom sa má možnosť pohybovať. Takže ryba si všetko nechala až tu ku brehu. Dala sa pomerne ľahko pritiahnuť a uvidíme, kto z koho. Toto mi naozaj po zime chýbalo. Tak čo, že by to bolo také jednoduché? A je v podberáku. Krásny lisec, ktorého vám o chvíľku ukážem vo vani. Druhý kaprík sa podaril. Tejto rybe som to hodil doslova do kuchyne. Zobrala to i hneď, ako to tam dopadlo. A je to posledný kapor, ktorého som si vychutnal v termotričku, pretože slniečko zašlo a zostáva chladno. Pozrite sa na to, priatelia. Aký nádherný lisec. Úžasná ryba, ktorá mi urobila veľkú radosť a po mnohých pleskáčoch našla moju guličku a ja kapra rýchle pustím naspäť a pokúsim sa uloviť ďalšieho. Zostaňte preto so mnou, sledujte tento film aj naďalej a uvidíte, ako sa mi bude dariť. Tak, so západom slnka som žiaľ prišiel o dve pekné veľké ryby. Obe presne vedeli, čo majú urobiť. Pomerne ľahká zdolávačka ryba plávala ku brehu a ihneď pri brehu to zaparkovala do potopeného stromu. Aj jedna, aj druhá. S jednou som sa chvíľku ešte preťahoval a potom som ju vyrezal. Tú druhú som odtrhol komplet celú, aj s montážou. Žiaľ, ryby dokonale poznajú svoje prostredie a to, kde žijú, a tie staršie, väčšie kúsky to naozaj využili, aby sa zbavili môjho háčika. Ale ja sa nevzdávam a pokúsim sa ešte o nejakú krajšiu rybku. Preto som vynechal gel, vynechal som farebné peletky, používam už len tie tmavé so samotnou popkou. K tým tmavým peletkám používam teraz večer bielu popku, aby tam pekne, jak sa povie, svietila, a snáď sa ešte niečo pekné podarí a bude to krásne zakončenie dnešnej jarnej rybačky. A bol by som fakt rád, tak držte mi palce. Dnes budem skúšať loviť ryby chvíľku aj po zotmení a k tomu mi poslúži aj novinka. Volá sa to Smart Bite Light. Je to svetielko na špičku. A prečo Smart? To si hneď povieme. V balení
okrem svetielka, ktoré sa dá jednoducho pripnúť na takmer akúkoľvek špičku, pretože v tomto otváracom mechanizme sú takéto vymedzovacie gumičky, sa nachádza priamo vo vnútri batéria, vyzerá takto, ktorú jednoducho stačí otočiť a vložiť do svetielka a svetielko naspäť zaskrutkovať. Funguje to tak, že po zábere svetielko začne takto preblikávať na červeno a ak ryba teda neberie a špička sa nehýbe, tak svieti takto na zeleno. Takže svetielko obsahuje pohybové čidlo. Okrem toho, táto batéria je aj nabíjateľná a priamo v balení dostávate aj takúto USB nabíjačku, do ktorej stačí takto napichnúť tú batériu a po rybačke si ju jednoducho viete doma dobiť, takže odpadá ten problém, ktoré mali iné výrobky podobného typu, že ste museli po jednej, dvoch rybačkách dokupovať a zháňať takéto batérie. V prípade svetielka na špičku Smart Bite Light už nedokupujete batérie, pretože táto batéria vydrží minimálne 150 nabíjacích cyklov a na jedno plné nabitie v závislosti od teploty a podmienok, v akých lovíte, vám vydrží svietiť minimálne 10 hodín. To znamená, že jednu celú nočnú rybačku úplne v pohode absolvujete pomocou tohto svetielka na špičku. Ja si ich teda na svoje Method feederové prúty namontujem a ak sa začne stmievať, tak takýmto jednoduchým spôsobom si spríjemním dnešnú večernú rybačku. A okrem osvetlenia svojich prútov budem potrebovať aj osvetliť svoje lovné miesto. K tomu mi poslúži ďalšia novinka, ktorú vám rád predstavím, kým sa dočkam ďalšieho záberu. Je ňou takáto čelovka, tiež sa volá Smart, ale tentokrát je to Smart Headlight. Je to čelovka, ktorá taktiež obsahuje pohybové čidlo, vďaka ktorému viete túto čelovú lampu ovládať pohybom. Obsahuje veľmi výkonnú LED diodu s dosvitom až 1200 lumenov a takisto obsahuje aj červené svetlo, ktoré počas plnej sezóny, teraz pravda, že nie, ale počas plnej sezóny vám dokáže spríjemniť vašu nočnú rybačku, pretože toto červené svetlo minimálne láka otravných hmyz. Takže mám tu čelovku, ktorá je vysoko svietivá, má takúto jednu hlavnú, takúto bočnú, bielu, červenú blikaciu a teda potom pohybovú funkciu. Takže aj s takouto pomôckou si dnešnú večernú rybačku vychutnám o mnoho viac. Samozrejme táto čelovka je tiež nabíjateľná, obsahuje veľmi výkonný akumulátor a po nabití vám bude spoľahlivo svietiť niekoľko hodín v závislosti od toho, ktorý svetelný mód si vyberiete. Posledný kaprík dnešného dňa už skáče vo vaničke. Žiaľ, tých väčších sa mi nepodarilo prehovoriť od toho, aby neskončili v popadaných stromoch, a teda títo menší
sa prehovárali o čosi jednoduchšie. Takže tento pekný lísec, z ktorého raz bude nádherná ryba, a ja mu to prajem, aby sa toho dožil, že tento lisec ukončuje dnešnú parádnu jarnú rybačku. Krmivo fungovalo, nástrahy takisto, všetko bolo v poriadku, až na toto miesto, ktoré som si zvolil pre dnešnú rybačku. Áno, mohol som si vybrať aj o čosi jednoduchšie štrkovisko, ktoré je plné násadových kaprov, kde by som si pravdepodobne zachytal 10 z nich. Ja som si však vybral tento revír, ktorý patrí medzi najťažšie revíry, ktoré poznám. Voda ma odmenila peknými úlovkami a presvedčila ma o tom, že stále je tu čo chytať, stále sa tu nachádzajú pekné veľké bojovné ryby, aj keď dnes sa mi ich nepodarilo dostať do vaničky a pred objektív, fotoaparát. Nič to. Podarí sa mi to na budúce a ja verím, že vy budete pri tom, pretože ak ste to ešte doteraz neurobili, prihláste sa na odber tohto YouTube kanálu, odmente ma lajkom, komentárom alebo zdieľaním a ja sa na vás už teším čoskoro pri ďalšom, verím, že peknom filme z produkcie Method Feeder Punks. Čaute. Svieti to fakt slušne. Myslím, že tento produkt sa nám vydaril. Toto je hlavné, najsilnejšie svetlo. Ale fakt výrazný lúč. A čo je najlepšie, že po príchode domov si čelovku nabijem a teším sa na ďalšiu večernú rybačku.